Súčasný životný štýl doslova vedie k obezite. Pozrite sa po obchodných centrách v práci okolo seba. Čoraz častejšie dnes stretávame tučných ľudí aj medzi mladými, aj medzi staršími. E, nie je to úplná náhoda. Ten životný štýl, ktorý vedieme, sa dá označiť ako konzumný. To znamená, že konzumujeme, pri, prijímame do seba a oveľa menej vydávame. Respektíve vydávame prácu, vydávame možno nejakú námahu na pracovisku, aby sme zarobili peniaze, ale často už nás zastupujú roboty, počítače a podobne. To znamená, toho fyzického pohybu už nemáme až tak veľa, ako by bolo potrebné. Naproti tomu tá strava sa za tie posledné desaťročia naozaj veľmi zmenila. Zmenila sa v neprospech nás, ľudí je strašne chutná, je, je, slaná, je sladká, je mastná, je vynikajúca a je veľmi ťažké odolať jej. Človek má na to chuť, človek má túžbu dať si znovu a tie firmy, ktoré vlastne takéto maškrtky vyrábajú, oni majú na to celé štáby profesionálov, ktorí ladia chuť tak, aby bola neodolateľná, aby sme si dali tú ich kolu alebo aby sme si dali tie lupienky, sušienky alebo čokoľvek nám chutí. Práve preto je životný štýl vlastne určujúci faktor toho, či človek priberie alebo nepriberie. Namiesto toho, aby sme sa správali nejakým normálnym spôsobom, to znamená jedli striedmo a pomerne dobre sa hýbali, tak nás to dneska ako si láka usadnúť k, pas k pasívnej zábave, napríklad k televízoru, k internetu, ku sociálnej sieti, a tam sa nejakým spôsobom zabávať, ťukať, ale ten pohyb potom vlastne znamená, že vy len palcom hýbete a to sú dosť slabé pohyby na to, aby človek z toho schudol. To znamená, to býva veľmi častou príčinou obezity, napríklad to, že človek pol dňa v práci nie je a potom už večer príde domov taký hladný, že zje všetko. Výsledkom býva obezita a to je vlastne tak trochu aj kľúč k tomu, ak chcete schudnúť, čo máte urobiť? Musíte zrušiť ten životný štýl, ktorý viedol k obezite. Pretože mnoho ľudí hľadá nejakú zázračnú tabletku alebo zázračnú dietu, ktorá by umožnila schudnúť, ktorá by bola tou zázračnou silou, ktorá nám pomôže. A, ale zoberme to prakticky. Ak chcete nejakú tabletku na chudnutie. Ono obezita nie je dôsledkom toho, že nemáme v tele dostatok liekov. Takže nepotrebujete nejaké lieky, diety, nemusíte platiť drahé štúdia alebo drahé nejaké procedúry alebo dokonca chirurgické zákroky. Stačí, ak zmeníte svoj životný štýl tak, aby bol v súlade s ľudským telom, aby ste prestali priberať a aby ste začali žiť zdravšie. To je vlastne všetko, to je celé tajomstvo chudnutia. Len ruku na srdce je to nepohodlné. A potom vlastne človeku chýba aj tá motivácia, že ako začať, keď vidíte pred sebou všetky tie maškrty, ktoré si môžete dopriať, oni sú vlastne už dnes pomerne lacné a chutné. Človeka to priam zvádza, aby dnes ešte urobil tú výnimku a odsunul to chudnutie až na zajtra. Takže to je k téme chudnutie a životný štýl taký akýsi malý univerzálny kľúčik k vašej budúcnosti. Chce to disciplínu a chce to isté nepohodlie, ktoré vás dotlačí k tomu, aby ste mali tie výsledky, ktoré potrebujete. Keby som mal nejaký recept, ako vás motivovať a keby ten recept bol aj dokonca účinný, tak by som mal Nobelovú cenu. To by sa nám páčilo asi všetkým. Ale žiaľ, nikto nevie, ako vás motivovať. Jediné, čo vás môže motivovať, je pohľad do zrkadla, ak sa vám teda nepáči. A keď sa vám nepáči, dá sa s tým niečo robiť. A potom musíte porovnať, či vám stojí za to urobiť niečo s tým bruchom. Alebo s tým pohodlím. S tou motiváciou je to naozaj také rozpačité, ja by som vám veľmi rád pomohol a maximum, čo asi preto viem urobiť, je, že občas tu púšťam tieto videá a všetci experti na videá na internete odporúčajú, že na konci každého videa máme povedať prihláste sa na odber týchto videí. No tak to robím aj ja. Už neviem, koľko tu mám videí, možno vyše 100, ešte som to nespravil a už to asi dlho nespravím, tak vyskúšal som si to. <laughs> Majte sa pekne, ahoj.